Vedomostný sieťový marketing umožňuje vlastniť podnikanie bez kapitálu, odborných vedomostí a skúseností. Využite tento jedinečný model podnikania. Akadémia FG SRO vytvorila ojedinelý, komplexný, trojstupňový vzdelávací systém Škola úspechu. Najprv sa naučíte základy finančnej gramotnosti a predaja, postupne manažment a budovanie firmy. Vzdelávací systém je priamo prepojený s bežným životom. Všetky získané vedomosti sa realizujú v praxi pod dohľadom skúseného trénera. Okamžitá spätná väzba a bohaté praktické skúsenosti urýchľujú proces dozrievania začínajúceho podnikateľa. Systém vedomostného sieťového marketingu umožňuje atraktívny príjem už v priebehu učebného procesu. Okrem večerného štúdia ponúkame aj dištančné štúdium formou e-learningu, ktorý využijú ľudia aj zo vzdialených regiónov. Škola úspechu vám umožní podstatne urýchliť svoj osobnostný rozvoj a získať obrovský náskok pred rovesníkom. Na začiatok stačí mať len veľký sen a poriadnu dávku chcenia. Na to, aby ste uspeli, nemusíte mať výnimočné schopnosti a vedomosti. Všetko potrebné pre dosiahnutie skutočnej slobody a finančnej nezávislosti sa naučíte. Ak chcete žiť svoj vlastný život a nie ho iba prenajímať, kontaktujte osobu, ktorá vám dala túto nahrávku. Dohodnite si stretnutie a začnite konečne pracovať na splnení svojich najtajnejších snov. Tešíme sa na spoluprácu a prajeme vám veľa šťastia na vašej ceste za úspechom.